Nepám v robe, víš, robu si nedám náhodou ešte s tým kruhom dole, víš, jak torta. Máme dosť vecí do prenajmu, takže to je... Keď sa nám to podarí, keď sa nám podarí, keď nie. To som rád, keď to podarí. No, podľa mňa to je čas. Ja vám môžem aj robiť, že záleží, koľko ľudí to videlo. Lebo my to máme też, my nestávame na tom, nepotrebujeme momentálne takú reklamu, aby za všetci realizácii proste osvedovali reklamu ľudí, oni, že nás jedno pustí. Takže tam je problém, že veľa predávacie a menej kupujúci. A sa vám to podarí takto, že budete spokojní, tak ako keď dostaneme niečo, ale hovorí, že... To som rád, že mal som pred pár rokov za skúsenosť, že redukoval. Radšej sa opýtam, pretože nechcem byť do konfliktu s nikým. Ale tak hovorím, že vieme, že ľudia riešia bývanie, keď sa ľudia niektorí sú obmedzení nejakým... Dole sú nové veci, nové ponuky. Prehodnotili sme nejaké veci, aby sa bolo to proste, že nie je to napovedať. Čo teraz bola cesta, po ktorej začať, keď sa dobre dodá, tak jedno kúpi, ďalšie prerobí, ale malo by to byť už. Vlastne tie kancelárie máme jeden, na každej má jedno video, čiže on sa len cez telefón môže ponúkať priestor. A sa mu prenajme ten priestor, dáme tomu alebo vy. My vyhodíme, že prenájate, ono to má celý super, výpadne nájomník, tak nájomník alebo... A keď tu došli ľudia z národky, som sa pýtal, akože, či mám nejakú prejanú cenu a nemáš taký prehľad, ktorý idú ceny, tak povedal, že už nie je to až také prehľadné, nie je to aj najlacnejšie, že uvidím, že s tým darí. No, 2 mesiace prešlo. Koľko máte metrov štvorcových? 65, človek to zaujímavé, to sú asi 90 kg, a to je ako, že sa na to ceny. To je také sústavné. Ja vám poviem tak, že... To sa nestýka, nie že by som predal každého typu. Uvidíte sám, ale že sa vám to bude páčiť aj vám to... Ale nie sa to... No nepustia, keď